Minulý týždeň sa konalo ďalšie zasadanie mestských poslancov, ktorí stále rokujú v priestoroch starej tržnice, aby bolo možné dodržať prísne hygienické opatrenia. Rokovali o BVSK, poplatkoch za rozvoj, daniach, ale v pláne bola aj informácia o stave realizácie tzv. Nosného systému mestskej hromadnej dopravy. V zásade hovoríme akoby o troch projektoch alebo súčastiach teda tejto témy, nosný systém MHD. Veľmi teda intenzívne vnímajú určite Karlovešťania a ľudia, ktorí chodia cez Karlovú Ves alebo teda do Divína aj cez časť starého mesta to, že pokračujú práce na modernizácii Dubravsko-Karloveskej radiály, robí sa posledná etapa, ukončenie tejto etapy je 12. september. To je jedna vec. Ďalšia vec je príprava vlastne výstavby električky do Petržalky. Tam máme podané stavebné povolenia. Momentálne sa pracuje alebo finišuje na podkladoch na obstarávanie zhotoviteľa tejto stavby. Momentálne idú tie doklady všetky na kontrolu na ministerstvo dopravy. A tam pokračujeme takisto. Zatiaľ sa robia veci, ktoré nie sú viditeľné. Obyvatelia si možno neuvedomujú, že nosný systém dopravy sa volá preto nosný, že jeho veľké časti, ako sú tie do Dúbravky alebo do Petržalky, vedia mestskej doprave veľmi odľahčiť. My sme ešte prijali, alebo teda sa rozhodli urobiť taký formát, že budeme priebežne informovať. Zatiaľ sme to urobili iba pre členov Komisie dopravy Petržalskej a Mestskej, aby sa informovali o harmonograme a o stave prípravy, plus nejaké vizualizácie. Práve sa zamýšľame, že by sme to urobili aj pre širšiu verejnosť, aby dostávali priamo od nás tieto odpovede. Hovorili ste, že systém má tri súčasti. Ktorá je tá tretia? Ešte sa pripravujú projekty na modernizáciu električky Vajnorská a Ružinovská. A aký je približne časový rámec? Ktoré z nich sa budú realizovať ešte tento rok? Karlova Ves sa robí teraz, áno, tam je dokončenie, úplne dokončenie je ten 12. september a dokončenie Petržalskej električky je stanovené na koniec roku 2023. A podľa harmonogramu by tie práce stavebné mali prebiehať tie dva posledné roky, čiže v roku 2021, 2022, 2023 uvidíme, ako dokončíme alebo ako sa nám podarí uzavrieť to verejné obstarávanie na zhotoviteľa, ale takto sme tam nastavení. Takže príprava druhej etapy električkovej trate v Petržalke nie je v časovom sklze? My máme stanovený harmonogram a dodržiavame ho. Čiže zatiaľ nie. Naozaj je dôležité, alebo teda kľúčové bude to obstarávanie, lebo to zvykne urobiť, alebo teda spôsobiť nejaké zdržania. Ale máme tam trošičku ešte rezervu. Takže my vôbec zatiaľ neuvažujeme o tom, že by sme teda nejak posúvali ten termín. Nie, pre nás je tento termín koniec roku 2023, s tým, že električka už bude jazdiť kľúčový. Držme si palce, lebo ide okrem iného aj o európske peniaze.